Make it epic, puck, puck, puck. Konečne. Už sa myslel, že nikdy neodíde. Ako to, že sa tak dlho sprchuje? Čo ti ja viem, kámo, teplá voda je dobrá. Zase ho z iba hypisecky utierám. Ten bol dobrý. No tak, chlapci, pís. Taký pís Magore. Si zbláznil, ty tam len sedíš, že nič nerobíš. Mňa to vystrieda niekoľkokrát denne. Jo, takže ty máš najhoršiu prácu. A to, že si ma tu niekoľkokrát denne strká do huby, to nie je zle, čo? Ty to máš určite lepšie. No, to je pravda. Aspoň môžem striekať na vlasy. Stále sme na tom lepšie ako kamaráti v skrinke. Dostaňte ma odtiaľto von! Chlapče, ja myslím, že ťa milujem. To bola asi tá najkrajšia vec, čo mi kto povedal. Keby som k tebe nebol chrbtom, hneď ti dám pusu. Kriste, ešte aj tie puzny! Som elektrón! Shut the fuck up! Hej ľudia! Baže, zasa on. Akože, nič zlám, ale... Sakra, až by ma po 2 týždňoch mohol niekto vybrať, začnem kýdať klaustrofóbiu, Pomoc! Jure, a to si myslíš, akože nemôžeme len tak povedať, že ešte vybere? Súplný blázon! To musí urobiť sám, ne, ty more? Nebuď na ňo zlý, však aj mňa by drblo po takej dobe. To je jedno, aj tak najväčšiu prácu mám ja. Ja som to určite najväčšie. Ja som Takže vy máte zlú prácu. Vážne? Naozaj? V živote ste nevideli to, čo som videl ja. A nikdy na to nezabudnem. Snaď horšiu prácu, tu má snad len toaleťák. Aspoň ma niekto spomenul. Ešte k tomu som tu zavretý s takouto bandou kreténov. Viete, včera som tu tak sedel a nič sa nestalo. O bože. Chápete to? Proste nič sa nestalo. Pomoc! Už končím, držte huby, lebo ma z vás asi porazí. Chlapci, hovoril niečo dôležité? Lebo ja počujem len samé sračky. Zabite ma.